Mám priateľa dlhoročného, ktorý má takú zvláštnosť vo svojom živote, že vždy v lete niekoľko týždňov alebo až niekoľko mesiacov trávi v horách. Veľká časť z jeho priateľov to považuje za také niečo zvláštne, až čudáctvo. A keď sa ho pýtajú, čo tam v tej samote, v tých horách vidí alebo nachádza, tak používa pamätnú vetu a vždy povie: hory sa ti odvďačia. Často nad tým rozmýšľam, pretože prichádzam niekedy k takej myšlienke, že keď človek niečo stráca alebo niečoho sa zrieka, tak obyčajne je to preto, lebo očakáva odinakiaľ niečo viac, niečo hodnotnejšie. Tak ako ten môj priateľ sa zrieka pohodlia, kde si v meste a ide do hôr, lebo tam očakáva iný vzduch, inú atmosféru, pokoj srdca a podobné veci, ktoré dokážu zhodnotiť jedine ľudia, ktorí to poznajú. Asi v tomto duchu vidím situáciu apoštolov, ktorých Ježiš pozýva pri Genezareckom jazere a hovorí: poďte za mnou. Tam sú zaujímavé vety na dvoch miestach. Evanjelista napísal: oni hneď zanechali siete, lode svojho otca. To znamená nielen tak hocičo, ale oni zanechali svoje živobytie, svoje nejaké materiálne istoty a dokonca aj tie rodinné vzťahy. Ale neurobili to len tak pre nič za nič, ale pretože očakávali od Ježiša o mnoho viac. Ježiš ich musel presvedčiť svojim zjavom, svojim slovom a oni neváhali, že treba niečo zanechať, aby získali niečo viac. Myslím, že je to také povzbudenie pre nás, aby sme sa nebáli niečo zanechať. Veci, ktoré sú, a vzťahy, ktoré sú prázdne, zbytočné, ale možno aj niektoré veci, na ktorých si príliš zakladáme, a to kvôli Kristovi, kvôli tomu, že od Neho môžeme očakávať nielen niečo viac, ale o mnoho viac. Napríklad pokoj v srdci, odpustenie hriechov, očistenie, alebo znova nájdenie seba, svojho svedomia, alebo znova nájdenie nejakého vzťahu k Bohu, alebo ku svojim blízkym. S pomocou Božou sa snažme takto presondovať svoj život a nebojme sa zbaviť sa niečoho, čo je pre nás záťažou, aby sme s Kristom získali o mnoho viac, nielen pre večnosť, ale už aj tu na zemi.